Vedela si, že vlastné šablóny si vieš uložiť priamo do Canva značky? Sleduj, ukážem ti ako na to. Najprv si v Canve otvor nový projekt a do neho vlož všetky dizajny, ktoré chceš uložiť ako šablóny. Môžu to byť napríklad tvoje reel covery, karusely alebo čokoľvek, čo používaš pravidelne. Keď máš, klikni hore na zdieľať, potom na 3 bodky vyber možnosť šablóna značky. Canva ti ponúkne možnosť šablóny uložiť do konkrétneho priečinku. Ak chceš, môžeš si ho vytvoriť, ak nie, pokojne preskoč. Dôležité je hlavne to, aby si pri generovaní šablón mala zapnutú správnu značku, lebo Canva ukladá šablóny pod tú značku, ktorú máš práve aktívnu. Keď máš všetko nastavené, klikni na publikovať a zavrieť. Odteraz už svoje šablóny nájdeš priamo vo svojej značke. Stačí si ju otvoriť, preskrolovať úplne dole, kliknúť na konkrétnu sadu šablón a vybrať si tú, ktorú práve potrebuješ použiť. Šablóna sa prenesie do dizajnu a môžeš upravovať. Jednoduché, že? Týmto zabezpečíš to, že pôvodné šablóny ostanú v takom stave, ako si ich navrhla, prípadne kúpila. Ak chceš viac takýchto Canva tipov, vieš, čo máš robiť.